Od minulej stredy jazdí 15 nových trolejbusov v uliciach Bratislavy. Ja to beriem ako dôležitý krok ku podpore verejnej dopravy, čo je hlavná myšlienka, s ktorou pracujeme vo vzťahu k udržateľnej doprave v našom meste. Vďaka podpore Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja a podpore Európskej komisie sme mali možnosť získať peniaze na nákup nových trolejbusov, nákup nových električiek, na výstavbu električkovej trate do Petržalky a na ďalšie projekty, ktoré v meste budeme realizovať práve preto, aby sme zatraktívnili verejnú dopravu. Ja verím, že tie trolejbusy, tak ako sú vybavené, tak ako poskytnú komfort našim cestujúcim, skutočne budú tým krokom k zatraktívneniu verejnej dopravy a to je to, čo považujeme za veľmi dôležité, pretože chceme, aby čoraz viacej ľudí využívalo verejnú dopravu, cyklistickú a pešiu dopravu. To je tá zmena dopravnej filozofie mesta a pomoc Európskej komisie a európske peniaze nám v tom výrazne pomáhajú. Od toho si teda sľubujeme to, že keď prídu ďalšie trolejbusy, bude to potvrdením toho, že sme tú cestu k udržateľnej mestskej doprave a zatraktívneniu verejnej dopravy nastúpili správne.